Keď mal Abraham 99 rokov, zjavil sa mu Hospodin a riekol mu: Ja som Boh všemohúci. Kráčaj pod mojím dohľadom a buď bezúhonný. Urobím zmluvu medzi sebou a tebou a preveľmi ťa rozmnožím. Vážení prítomní, milí priatelia, srdečne vás vítam pri dnešnej milej udalosti, ktorou je prezentácia knihy básni Juraja Hovorku Na hrane. Osobitne chcem medzi nami privítať dnešných účinkujúcich, môžeme ich privítať potleskom. Je to členka Slovenského národného divadla Božidara Turzonovová. Vítajte. Ďalej violončelistu, umeleckého riaditeľa Medzinárodného festivalu komornej hudby Konvergencie Jozefa Luptáka. Výtvarnú teoretičku a kritičku Ľubu Belohradskú. Publicistu a bývalého veľvyslanca Slovenskej republiky v Maďarsku Štefana Markuša a riaditeľa vydavateľstva Média Svatava Bohuslava Piatku. A samozrejme vítame medzi nami autora dnešnej zbierky Juraja Hovorku. Hoci Juraj je jeho pôvodným povolaním je socharina, oceňujeme jeho úsilie priniesť nám kus svojho umeleckého cítenia, myšlienok a životných skúseností aj na papieri. A to už v poradí svojej druhej básnickej zbierky. Vďaka, Juraj. Som rád, že sa môžem aj ja radiť medzi tvojich priateľov. Bol si pre mňa a mojich rovesníkov, zvlášť v mladších rokoch v čase totality duchovnou oporou, organizátorom krásnych letných táborov vo voľnej prírode, kde sme prežili nezabudnutelné chvíle. A tá láska k prírode zostala vo mne až podnes. A keď už hovorím o Jurajovi, dovoľte mi ešte, aby som vám prečítal, čo o ňom do monografie napísal známy slovenský maliar, grafik a priateľ Albin Brunovský. Za štvrťstoročie, čo sme s Jurajom priatelia a intimne sledujem jeho výtvarný vývoj i ľudský osud, môžem povedať, že sa mi na neho hodia dva výrazy. Zarputilosť a Božia obetavosť. Vo svojej tvorbe sa obrovskou zaťatosťou a nesmiernou pracovitosťou dopracoval k výtvarnému výrazu a výsledkom, takže môžeme niektoré jeho plastiky zaradiť medzi šedévr, majstrovské diela a slovenského sochárstva. A Božou obetavosťou a neščíselnými radami a pomocou sa rozdáva svojim priateľom, kolegom a rodine. A to nie je také bežné v tomto kraji. Toľko od Albina Brunovského, ktorý žiaľ už nie je medzi nami. Teraz však už, milí priatelia, milí hostia, nechávam slovo našim účinkujúcim, aby sme si vypočuli niektoré úryvky z knižky básní Na hrane, a zároveň aj čo o Jurajovej literárnej tvorbe povedia jeho súčasníci, priatelia a odborníci. Predtým však ešte poprosím Jozefa Luptáka o hudobnú vložku. Skladbu, ktorú som vybral viac pre pani Hovorkovú ako pre Juraja.
A to z toho dôvodu, že si myslím, že je veľmi dôležitou súčasťou jeho života a asi by my, čo sme v manželských zväzkoch, vieme, že bez našich polovičiek by sme neboli tým, čím sme. A preto jej patrí táto prvá skladba, lebo viem, že ju má rada. A bude to židovská modlitba od Ernesta Blocha. Láska rozbúchava milencom srdce. Pre ten úsmev, pre tie ústa, pre tú vôňu vlasov, pre ten dotyk duše, pre tie plaché oči, svadobný sľub. Láska chutí ako med pod jazykom. Oči milovanej sú ako dve kozliatka. Ešte chvíľu počkaj, než si rozprestriem krídla, než ti otvorím všetky zákutia duše, bránu srdca do Korán. Nad ránom, keď vychádza slnko, zobudil sa deň. Ticho, tichúčko. Bolo počuť hlas. Boh tak miloval svet, že dal svojho syna, aby ten, kto uverí v neho,
nezahynul, aby každý, áno, každý, áno, aj ja, aj ty. Láska šľahá až do neba, nemožno ju uhasiť. Manželstvo je nepretržité zmierovanie, odkladanie bojových zbraní. Nad krajinou pláva mesiac. Rozbúcha zamilovaným srdce. Šaty biele, srdce čisté, úsmevy teplé, žiarivé, oči plaché, nesmelé, snehobieli anieli, nekonečne krásne, nádherné a prekvapivé. Úžas v očiach. Pýtam sa, prečo tak rýchlo plynie čas? Prečo je láska taká krehká? Prečo sa tak trasie a chveje? Ó, láska. Začiatkom marca Juraj Hovorka zazvonil a požiadal ma o návštevu. Čakala som, čo bude, aká výzva bude za týmto oslovením a nazdávala som sa, že pôjde o nejakú prácu, ktorá je spojená s mojou profesiou výtvarného kritika, výtvarného historika. Namiesto tejto témy Juraj predložil rukopis svojej druhej básnickej zbierky a na moje veľké prekvapenie ma požiadal o napísanie doslovu. Keď som si doniesla domov rukopis a ešte v tú noc som ho prečítala, môj písací stôl doslova oťažel ťarchou a závažnosťou básnickej výpovede, ktorá bola v tomto texte navrstvená. Uvedomovala som si, že autor stojí vo veku ľudskej zrelosti, že vlastne je v poradí druhý po Nestorovi Tiborovi Bartfajovi, ktorý medzi tým opustil naše rady, a že sa pozerá v ústrety svojej 90-tke. Text s celou svojou náročnosťou zložitej filozofickej výpovede a vyrovnávania sa so svetom i so sebou samým mi dal riadne zabrať. Nečudo, že som sa ním zapodievala celý marec a celý apríl. Tento fakt som si dovolila aj dať vytlačiť do textu doslovu. Chcela by som povedať, že moje kontakty, ľudské kontakty s Jurajom sa viažu na veľmi nepríjemné obdobie normalizácie, keď nás, to boli 70. a aj 80. roky, keď nás osud postavil do pozície členov odbornej sochárskej komisie, ktorí boli spolu zodpovední za posudzovanie diel ostatných kolegov sochárov. Špecifické postavenie v tejto komisii sme mali my, nestraníci, pretože sme boli obkružení spoľahlivými stranickými kádrami, ktoré veľmi ostro sledovali, ako si budeme počínať a či toho alebo onoho umelca dopredu odsúdeného na odstrel pomôžeme aj my likvidovať. Vtedy som si uvedomila ľudskú veľkosť a silu charakteru Juraja Hovorku, ktorý bol predsedom komisie, pretože sa ukázalo to, o čom sa hovorí, že je to muž spravodlivý. Túto spravodlivosť dokázal nádherne kombinovať aj s istým spoločenským taktom a dalo by sa povedať aj obozretnou stratégiou, pretože prvoplánovo provokovať v komisii nemalo význam. Ale význam malo podržať a čiastočne alebo niekedy celkom presvedčiť tých ostatných členov, ktorí boli veľkými laikmi vo sfére výtvarného umenia, ale o to viac sa rozhodli, že budú určovať jeho beh a jeho vývin, tak týchto ľudí usmerniť, udržať na uzde
a umelca, ktorý predkladal svoje dielo, nezbaviť jeho ľudskej a umeleckej dôstojnosti. Ja ešte teraz ďakujem v mene svojom a predpokladám aj ostatných vtedajších členov komisie za tieto Jurajové postoje. Bolo to úžasné. Keď som si prečítala zbierku, bolo mi potom na slnko jasnejšie, že Hovorka je dvojjedine komponovaný človek, ale v dvojjedinosti vyššej jednoty, pretože on nie len píše, ale on to, ako píše, tak tým aj žije. A táto zvláštna jednota medzi žitým a hovoreným je výsadou len najvážnejších umelcov. Podľa biografických údajov je Juraj Hovorka výtvarný umelec. Skulptor natus et doctus. Dodajme, že rozmermi svojej umeleckej osobnosti, ak pripustíme aj dispozíciou srdca, je nepochybne aj poeta natus. Len tak mohol naplniť svoj sen o nikdy nekončiacom žriedle tvorivosti a zameniť ťarchu sochárskeho kladiva a dláta, iskriaceho v dotyku s nepodajným kameňom, za ľahkosť pera, ktoré kreše z matérie slov verše, triskajúce z hlbiny bytia. Sme zaplavení recenziami básnických juvenílií. Mladí a mladší autori a autorky vrhajú na knižný trh svoje prvotiny vo fiktívnych pretekoch s nesmrteľnosťou. V tom istom čase ponúka záujemcom svoju druhú seníliu, čo je opozitum slova juvenília, ktorá má názov Na hrane, nádejný 90-tník ako básnický výtvor, ktorý ťaží z múdrosti staroby. Autor nekalkuluje s mediálnym vzruchom, vie, že súčasnosť a priori vytesňuje z mediálnych rámcov obraz múdreho starca. Vyvstáva pred nami otázka, prečo vôbec uznávaný výtvarný umelec vstupuje na vratký terén súčasnej poézie. V stíšených chvíľach meditačného sústredenia sa autor ponára do dialógu s Bohom, s človekom, s ľudstvom, s vlastnou dušou. Starostlivo prikladá slovo k slovu, aby vyjadril pokoru a bázeň, aby skúmal silu odpúšťania, aby znovu prežíval krásy sveta, intenzitu oddanej lásky, istoty a pochybnosti vlastnej umeleckej profesie. Juraj Hovorka je tvorcom duchovnej poézie par excellence. Svoju básnickú skladbu, modlitbu transformuje do osobnej liturgie. Celebruje ju s dôstojnosťou a múdrosťou 90-tníka. Jeho metodika hrán, faziet, mení svet a vesmír na nekonečné plátno kubistického obrazu, pričom uhol pohľadu či posunu láme periskopom večného morálneho imperatívu. Zmysly básniaceho sochára a maliara pulzujú v rytme mladistvého zaujatia krásami sveta a silou všade prítomnej lásky. Jeho vnímanie hrôz a nástrah súčasného sveta je inventárom udalostí z denných komentárov svetových spravodajských agentúr. Hovorka vedie svoj básnický monológ takmer bez prítomnosti padacieho môstika metafor. Čitateľa svojej poézie premosťuje do sveta objektívnych javov i stavov duše priamými slovnými pomenovaniami. Obrazy vyznačujúce sa civilnosťou i naliehavosťou zoraďuje akoby do protokolu policajnej správy o stave súčasného sveta. Jeho voľný verš rešpektuje plynulý rytmus celku, viaže sa na hĺbku myšlienky neúprosne presnej. Apelatívne pasáže básnického prehovoru harmonicky prechádzajú do pokojnejších vydýchnutí. Profesionálny výtvarník dôverne pozná zákonitosti kompozície umeleckého diela. Toto poznanie dokázal hodnoverne prekódovať aj do iného druhu umenia, ktorým je tentoraz básnická skladba.
čitateľa nepochybne osloví neafektovaným výberom z bohatstva slovnej zásoby. Matéria slov mu je samozrejmým pomocníkom subtilného vyjadrenia pocitov pokory pred tajomstvom stvorenia, trpezlivosti v príjmaní rán osudu, úprimného vyrovnávania sa s úbytkom telesných síl, podmienených fyzickým vekom tvorcu. Hovorková básnická skladba Na hrane je zrelým plodom výsostne osobného ars poetika. V jeho prípade to značí prepodstatnenie tvorivého subjektu vizuálneho umelca, sochára, maliara a grafika do roli básnika, dvíhajúceho svoj hlas k modlitbe za ľudstvo i za seba a svojich blízkych. Básnika, ktorý na svoj spôsob sa stotožňuje s posolstvom Milana Rúfusa. Báseň a modlitba sú sestry. Pozvi ich k sebe, stôl mi prestri. Ďakujem za pozornosť. Ó Bože, keď mi chceš niečo vziať, prosím, neber mi zrak. Keď ráno otvorím oči, teším sa zo slnka, nasávam okolitú krásu. Ó Bože, keby si mi chcel niečo nechať, prosím, nechaj mi ruky. Rukami čerím hladinu rieky, modelujem hlinu, rukami chcem pohľadiť človeka, toho, ktorý leží v úkryte pod mostom. Toho, ktorému ukradli strechu nad hlavou, ktorý si alkoholom vymazal pamäť, do handier zahalil bolesť. Áno, toho, ktorý stratil sebaúctu, ktorý hľadá chlieb, v uliciach čistý vzduch, v oblakoch slnko. Zahamlené sú jeho oči, nedosiahne nimi na hviezdy. Teraz, keď aj mne slabne zrak, bojím sa, či slepota nepohltí aj priestor. Ó Bože, keď mi chceš niečo vziať, vezmi si moje srdce, ktoré sa drží príliš pri zemi. Vezmi ho nad oblaky, vysoko. Predvídavosť vykúpená bolesťou, osolená kvapkami strachu, bázeň vyritá z mozgu pre ten pád medzi kamene, pre ten pád, čo tak bolí, čo je napravo, čo je naľavo, čo je pod čiarou, čo sa zahryzol do duše. Pre ten pád, ó Bože, úpenlivo prosím, nie za seba, za chlapčeka ako z obrázku, toho, čo si priniesol na svet krvavú jazvu, toho môjho pravnuka, toho, ktorý v náruči svojej matky zomiera. Oči zaplavujú sa mi slzami, modlím sa, nechaj dieťaťu život, veď len tak krátko žije. Keď si chceš niečo vziať, vezmi si radšej mňa. Kvílivé stonanie zlomilo mi dušu. Slané výpary zahmlili rozum, ihlice prepichli srdce, plameň spálil moju radosť na popol. Neviem, čo sa so mnou deje. Volám, prosím, vezmi si radšej mňa. Viem, že si láska. Viem, že nie si žiadostivý smrti. Verím a zároveň sa bojím. Chcel som zachovať dieťaťu život. Uchopil som len bolesť. Chcel som odplašiť smrť. Pohojdal som len smútok. Teraz už budem mlčať. Teraz hovor len ty. So sklonenou hlavou, na kolenách. Bolesť ustúpila viere. Z otvorenej brány neba zavanula vôňa šafránu. Pod stĺporadím chrámu zaznela tichá pieseň. Rozkmitala sa struna večnosti.
keď mal Abraham 99. Juraj Hovorka mal len o 10 rokov menej, ako mal Abraham, keď s ním Boh uzavrel zmluvu, ktorou sa Abraham zmenil na Abraháma, padol na tvár a stal sa otcom mnohých. Poznám Juraja od detstva, teda od svojho, ale neviem, kedy padol on na tvár pred svojím Bohom, ktorý mu do zmluvy napísal, že ak bude kráčať pod jeho dohľadom a bude bezúhonný, preveľmi rozmnoží to, čím Juraja obdaroval, teda umeleckým videním sveta. Neviem ani, kedy Juraj Hovorka poprvý raz vzal do ruky kladivo a dláto, aby tento Bohom zazmluvnený dar začal naplňať. Jeho dielo, predovšetkým sochárske, z neho po celý život vytekalo ako veľká rieka. Je rozsiahle a rôznorodé a tak nás presviedča, že Boh svoju časť zmluvy naplnil. A keďže ju naplnil on, je zrejmé, že ju musel naplniť aj človek, sochár Juraj Hovorka. Po 10 ročia sa menili v jeho rukách kamene, kovy i drevo na umelecké diela. A po 10 ročiach úmernej tvorby kladivo v rukách oťaželo a dláto stratilo svoju presnosť. Človek by si myslel, že už bolo dosť. Že Juraj už dospel do veku, keď aj patriarchovia, aspoň tých našich čias, majú právo na oddych. A zrazu nás v Lani všetkých prekvapil. Začal tesať do materiálu najhúževnatejšieho a najtvrdšieho. Začal svoje sochy tesať do slova. Ako povedal v Lani Ľubo Feldek pri prezentácii prvej Jurajovej básnickej zbierky Brehy. Juraj je samozrejme predovšetkým sochár. Nikdy predtým som si neuvedomil, čo charakterizuje jeho výtvarné diela. Až pri týchto veršoch, ktoré som pripravoval do tlače, mi udrelo do očí, že ich najcharakteristickejšou vizuálnou črtou sú obliny, oblúky a krivky. Nie hrany. Dokonca si ani neviem spomenúť na nejaké jeho ostro ohranené dielo. Zaobľuje postavy, kríže, vodu i kvetenstvo, zaobľuje kamene, bronz i drevo. Prečo? Nej mi výtvarní teoretici, a možno aj Juraj, odpustia tento pohľad na jeho tvorbu. Ale ja si myslím, že jeho výtvarná tvorba je predovšetkým oslavou života vo všetkých jeho podobách. Ale život má svoje hrany a ostria, má svoje zlá, ktoré ubližujú. A takých vo svojom posolstve svetu Juraj zjemňoval oblinami a krivkami. Pričom sám žil život na hrane. Na ostrej hrane medzi svetom, ktorý videl a stvárňoval, a zmluvou, ktorú s ním uzavrel Boh. V oblinách jeho svoch je posolstvo zmieru a zjemnenia aj tých najdramatickejších dejov, javov a postav. Akoby zámerne odmietal vo svojej výtvarnej tvorbe byť poslom zla. Svojou výtvarnou tvorbou prináša posolstvo pokoja, zmieru a krásy. Ako to však, že jeho verše sú úplne iné? Ako sa z oblín stali hrany? Čo sa stalo, že jeho verše, postriebrené rokmi, sú hranato ostré ako jeho dláta, nože či sekery, ktorými celý život stvárňoval obliny? Zmenil sa Juraj Hovorka?
Zmenilo sa jeho umelecké videnie sveta? Myslím si, že sa nezmenilo nič. Ani na Jurajovi, ani v Jurajovi. Ak vo svojej výtvarnej tvorbe niesol svetu po celý život posolstvo zmluvy s Bohom, vo svojich veršoch sa nekompromisne pustil do seba samého. Rozrezal sa na hranaté kúsky svojho vnútra a rezať sa oblínami nedá. V jeho veršoch sa dláto, ktorým zaobľoval sochy, premenilo na skalpel, ktorým vyrezáva zo seba pravdu o sebe. Tieto miestami až drsné a hranaté verše o živote na hrane sú tiež súčasťou jeho celoživotnej zmluvy s Bohom. Pre mňa osobne sú výkladovým slovníkom jeho celoživotného tvorivého posolstva. Preto som Juraj rád vydal túto útlo knižočku. Druhú skladbu, ktorú by som rád zahral, je moja vlastná kompozícia a má názov Pieseň bez slov.
Milý môj priateľ Juraj, dal si mi druhú šancu a som ňou poctený. Priznávam, že pri uvádzaní tvojej prvej básnickej zbierky som nestihol povedať všetko. Možno nedopoviem ani dnes všetko. Tá druhá knižka s názvom Na hrane je ale príležitosťou pre mňa urobiť reparát. A ďakujem ti zaň. Keby sa ma dnes nejaký novodobý dánsky premiér Polonius spýtal, čo to občan Markuš číta, určite by som mu neodpovedal ako Shakespeareov hrdina Hamlet. Namiesto trojitého slova by som s istotou prehlásil, že čítam o liečive. Liečive. A do tretice liečive. Verím, že slová majú oveľa hĺbší význam ako iba dorozumievací kód. V dnešnom svete to platí o liečivách na bolačky doby podobne. Lieky nie sú len o chémii. Slová sú oddávna výrazom duchovných zážitkov a zhmotnením úmyslom toho, kto ich vyslovuje. Lieky zase nápravou niečoho pokazeného. Podľa hovoreného či písaného slova sa identifikujeme. Hovoríme nimi, kto sme, čo robíme, ako žijeme. Sem patrí samozrejme aj neverbálne vyjadrenie inými formami. Náš priateľ Juraj sa dlhé roky vyjadroval neverbálne. Jeho plastiky, obrazy, grafiky, šperky neboli iba gestami mimických prejavov, ale autentickými prejavmi jeho ducha. Jurajov vynútený únik od neverbálneho umenia k verbálnemu je zážitkom pre všetkých tých, ktorí milujú umenie. Ak je slovo jeho novým vyjadrovacím kódom, potom samozrejme sa pýtame, ako účinne zasahuje naše srdce. Hľadal som biblický výraz pre slovo. A objavil som, že to starozákonné hebrejské slovo dábár znamená podstatu nejakej veci, behu udalostí, niečoho, čo sa nemení, čo zostáva nerušené a nezrušiteľné. Novozákonný text v gréčtine namiesto výrazu dábár používa výraz logos. Starí Gréci zrejme tým mysleli na poriadok. Pravidlo, na rozum, na logičnosť vyjadrovania sa. Teda výrazom logos vyjadrovali umenie hovoriť a nie hĺbku vyslovovaných myšlienok. Zaujímavé. Čitatelia Biblie však vedia, že slovom s veľkým S autori novozákonných kníh pomenovali autora vesmíru. Čím svetu pripomenuli, že slovo popri nezvyčajnom mene trojjediného Boha kresťanov má v komunikácii prinajmenšom duálny charakter. Na jednej strane slovo môže tešiť, pohľadiť aj povzbudiť,
no na druhej môže vyvolať obavy, zasiať neistoty a vzbudiť beznádej. Dvojitú schopnosť používania výrazu slovo vystihol múdry kráľ Šalamún. Povedal, slová z úst múdreho sú prívetivé, ale pery hlupáka zničia jeho samého. Novozákonný písateľ, apoštol Jakub, o niekoľko storočí neskôr cirkvi pripomenul, že ak sa niekto prehrešuje slovom, ak sa niekto neprehrešuje slovom, je dokonalý muž. Jazyk je síce malou časťou tela, ale dokáže veľké veci. Z úst však vychádzajú dobrorečenia i kliatba. Biblická klasifikácia slova, písaného či artikulovaného, je teda zakódovaná do múdrosti, ktoré nejak predurčuje, že sa v skutku podobá ohnivému šípu, ktorý zasiahne svoj cieľ. Zase povedal múdry Šalamún. Slovo teda zasahuje, teší i zraňuje, ale najmä lieči. Vráťme sa ale teraz k slovám, ktoré zoradil Juraj v zbierke Na hrane. Taká okamžitá moja reakcia bola výzvou v mysli a nejak spomienkou na všeliek, na viacnásobné liečivo. Jurajové slová hľadajú liek na utíšenie bolesti duše. Niečo proti smútku, zraneniam, obavám, neistotám. Niečo pre utíšenie hrozby, proti brutalite moci, proti egoizmu, hnevu, ľahostajnosti, klientelizmu doby, proti falošnému bratstvu, nehorázným požiadavkám privilegovaných, padlým ženám, proti teroru, proti nevraživosti, proti zaťatých pestí, zosmiešňovaniu iných, narušenému svedomiu, nespravodlivosti, proti klamstvu, proti podvodom, bezcitnému sebectvu, proti strachu, pôžitkárstvu, proti devastácii životného prostredia, proti pavučinám gíču, proti šteklivej erotike, proti strele do chrta, syčivej vášni, biede chudobných, kaste blahobytných, proti žiarlivosti, proti závislostiam na alkohole či drogách. Ako vylepšiť pokrútené paragrafy. Proti vražde v priamom prenose, dokonca proti ozónovej diere a ohunutým rybám v potokoch. Juraj poukazuje na svet, v akom žijeme a zreteľne túži po inom. Hovorí k nám slovami o svete, v akom prevažujú slová naznačujúce devastáciu života a zánik. Nevyjadruje pesimizmus, iba realitu. Juraj totiž vie, že vo svete zlých slov nemáme trvalé miesto, ale hľadáme to budúce. Ako to povedal autor epištoly k Hebrejom. Juraj hľadá východisko z bludiska doby. Knižka Na hrane však prezrádza, čo to o duši autora. Vie, že z otráveného prameňa sa človek nenapije. Neuhasí smäd. Kryštáľovo čistá voda pramení iba vo svete, kam všetci smerujeme. Ďakujem ti, priateľ môj, že do sveta deformovaných slov posielaš nádej pre návraty, niečo pozitívne.
Nádej o slovách opisujúcich krásu prostredia, kde už nebude hlad, smäd ani páľava slnka, lebo slovo s veľkým S nás bude pásť a vodiť k prameňom vôd života a Boh nám zotrie z očí každú slzu. Dovolil som si parafrázovať slová apoštola Jána v jeho knihe Zjavení. Nuž, nie som oprávnený a nemám licenciu krstiť ľudí ani knihy. Prajem však novej básnickej zbierke nášho priateľa Juraja Hovorku, aby pri čítaní krásne usporiadaných slov tie slova liečili dušu a prostredie, v akom žijeme. Pretože žijeme v hroznom prostredí. Žijeme v prostredí nepekných slov. Nech by ich vzal do ruky kdokoľvek. Knižka sa stane liečivom. A tak chcem povzbudiť čitateľov a prajem Božie autora a dlhý život pre Juraja Hovorku. Ďakujem vám za pozornosť. Milí priatelia, pôvodne tá dnešná prezentácia mala týmito príhovormi skončiť. Ale máme ešte jedno také malé prekvapenie, o ktorom, myslím, Juraj nevie, ak mu to nebolo prezradené. Viem, Juraj, že máš rád zborový spev. Veď sme sami aj v zborovom spevokole spievali vedľa seba basový part. A tak by ti chcel spevokol nášho zboru pri tejto príležitosti zaspievať starý černošský spirituál Dávid, hraj na harfu. Tak prosím, spevákov, keby ste boli tak dobrí a prišli sem. Ja by som chcel pri tejto príležitosti ešte raz poďakovať všetkým účinkujúcim,
všetkým vám, že ste prišli, že sme sa tu mohli stretnúť a uviesť tak do života zbierku, knižku básní Na hrane. Nechcem však ešte úplne skončiť. Chcem vám oznámiť, že knihu básní Na hrane si môžete za režijné náklady dnes večer zakúpiť aj s možnosťou autogramu. Tuto na tom stolíku pri dverách je možnosť zakúpenia a autor vám bude ochotný aj knižku podpísať, ak budete chcieť. A ten druhý oznám, prosím vás, ešte neodchádzajte, pripravili sme také malé občerstvenie pre vás, tak s láskou ho príjmite. Prajem vám všetkým ešte dnes pekný večer. Dovidenia.